Ahojte. Dnes sa v parlamente rokuje o zrušení RTVS. Ministerka Šimkovičová priamo v Národnej rade koniec RTVS obhajovala. Keď sa na procesia stav v tejto verejnoprávnej inštitúcii pozriete skutočne objektívne, bez politickej alebo ideologickej optiky, tak musíte vidieť, že tento dlhý čas sa nepodarilo naplniť ani len základné ciele tohto zákona, ako ich vtedy uvádzala dôvodová správa. Pokračovalo zadlžovanie verejnoprávneho vysielateľa. Evidentne sa tiež znížila miera spoločenskej dôveryhodnosti Slovenskej televízie a Slovenského rozhlasu. A čo ja osobne pokladám za najdôležitejšie, vysielanie postupne strácalo atribúty verejnoprávnosti rezignovaním na vyváženosť a objektívnosť najmä spravodajských a publicistických relácií. Unifikovala sa tvorba názory tvorcov, ktoré sa v súčasnom období minimálne líšia od iných komerčných médií hlavného prúdu a tým sa v podstate vytratil nejaký zmysel a zámery duálneho systému v slovenskom mediálnom priestore. Ambíciou vlády je zabezpečiť obsahovú a informačnú pluralitu v masovo-komunikačných prostriedkoch a rovnováhu medzi súkromnými médiami a verejnoprávnym slovenským rozhlasom a slovenskou televíziou. Chcem ubezpečiť občanov, že koncesie táto vláda nevráti. Aj tak boli len akousi mimoriadnou daňou, ktorá s verejnoprávnosťou a objektivitou tvorby a vysielania v podstate nemala nič spoločné. Na podrobnosti o zrušení RTVS sme sa priamo v parlamente opýtali poslanca Romana Michalka. Pán Michalko, čo je hlavným dôvodom zrušenia RTVS podľa vás? Naša nespokojnosť tým, že je to aktivistická televízia, že podľa nás stratila atribúty verejnoprávnosti, nestrannosť, objektívnosť, vyváženosť, že sú tam mnohí novinári, ktorí robia nadprácu, kvalita a dramaturgia niektorých relácií, ktoré naozaj nemajú verejnoprávny charakter, niektoré majú. To znamená, je tam veľa vecí, plus menší dôraz na pôvodnú tvorbu, plus veľa otáznikov ohľadne externého prostredia, či a za aké ceny robí. Tých otáznikov je veľmi veľa od hospodárenia cez tvorbu. Skrátka je všeobecná nespokojnosť s tým, ako funguje. Čo sa očakáva od nového zákona o slovenskej televízii a rozhlase? Že bude verejnoprávny, že sa vráti verejnoprávnosť, že bude, ako som povedal, objektívny, vyvážený, nestranný, neaktivistický. No samozrejme, že bude vyrábať veľa programov v verejnom záujme, ktoré možno definovať ako verejnú službu, že dá celé spektrum všetkých relevantných informácií, že bude diskutovať a hľadať pravdu a nie ju postulovať. Ako sa zabezpečí nezávislosť a sloboda slova po zrušení RTVS? Zodpovednosť za to budú mať rady, ktoré vyberú parlament a ministerstvo. Títo ľudia budú plne zodpovední za to, kto bude v manažmente. Samozrejme budú pod obrovskou verejnou kontrolou, pretože všetky projekty kandidátov na generálneho riaditeľa budú streamované. Ľudia, ktorí budú predsadzovať alebo teda prezentovať svoje projekty, tak budú pod oponentúrou a potom sa bude kontrolovať, či tie projekty, na základe ktorých získali post riaditeľa, naplňajú. Ako sa nový zákon o STVR líši od súčasnej legislatívy týkajúcej sa RTVS? Môžete to približiť našim divákom? Pre mňa vypichnem jednu zásadnú vec. Dnes to bolo tak, že koaličná rada rozhodovala o tom, kto bude riaditeľ. Plénum parlamentu, v ktorom je absolútna väčšina poslancov nezorientovaných v mediálnej branži, rozhodovala na základe pokynu koaličnej rady. Teraz sa tento výber, táto zodpovednosť prenáša na odborníkov, ktorí budú v rade, ktorí sú definovaní profesne a aj tým, že by nemali mať žiadne väzby na politické strany. A títo ľudia si myslím, že majú šancu dať podstatne väčší výber. Zároveň sa zvyšuje kompetencia rady a nebude to tak, že raz bude niekto zvolený a nikto s ním nič nepohne celé volebné obdobie, ale rada bude prirodzeným partnerom, sparing partnerom, keď chceme riaditeľa a spolu budú hľadať tú optimálnu cestu pre smerovanie verejnoprávnej STVR. Ako plánujete riešiť obavy zamestnancov a spolupracovníkov RTVS, ktorí dnes štrajkujú za slobodu slova?
Zrejme asi pod takú ideológiu, že niekoho nepresvedčím, no ale ja si myslím, že presvedčí ho ten, teda verím a dúfam, proces verejného vypočutia, prezentácie projektov a že nový riaditeľ bude dostatočne kompetentný a upokojí obavy. Je naivné si myslieť, že ja neviem, je možné len tak zo dňa na deň nájsť 70 nových, ja neviem, ľudí v spravodajstve, absolútna väčšina z ľudí, ktorí sú tam dnes, tak tam ostanú. Len sa zmení manažment a možno top manažment, teda šéf, riaditeľ televízie a možno tí najvýznamnejší ľudia ako programový riaditeľ, šéf spravodajstva, publicistiky a podobné, na tí dajú nejaké zásadné tézy v zmysle, ako sa má robiť žurnalistika, dajú nejaké línie v zmysle, nie, že sa nemá kritizovať vláda, to určite nie, ale že sa nemajú robiť aktivistické veci a nejaké prešľapy, alebo niektoré veci, čo sú za čiarou, jasne sa vykolikujú línie, čo je prípustné pre verejnoprávne médiá a čo už je ťažký aktivizmus. A v tom prípade možno nevylučujem to, že na niektoré posty prídu aj noví ľudia, možno z mediálneho prostredia, ale z iných médií, ale v zásade to bude nejaký mix a ja teda verím a som presvedčený o tom, že televízia s novým vedením bude kvalitnejšia, než je tá, ktorá je dnes. Aký vplyv bude mať zrušenie RTVS na vysielanie verejnoprávneho obsahu pre občanov Slovenska? Ja verím, že pozitívny, tým, že príde manažment s novým mandátom, s novým projektom, s novým víziou. A verím, že sa podarí v dobrom vylobovať väčšie prostriedky štátneho rozpočtu. Verím, že využije nový manažment, možno, že má podstatne väčšiu možnosť uchádzať sa o zdroje na reklamnom trhu a tým pádom bude viac zdrojové financovanie a viacej dofinancuje na projekty a programy v verejnom záujme. Čiže ja verím a dúfam, že tá televízia bude lepšia a vlastne preto to aj robíme, lebo sme o tom presvedčení, že takto nastavený zákon dáva väčšiu šancu, aby budúcnosť televízie, verejnoprávnych médií, teda aj rozhlasu, bola lepšia.